Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Cieľ je dostať sa do zlatej úrovne, ale tam treba až 219 bodov, takže asi mi to nevyjde. Dve večka, takže to je šeska. Rozprávka Ľadové kráľovstvo. Vyhodíme to. Doplňte číslo. M-ko je v ABCD, poradie 13. M-ko je 13. A R-ko je kde? Takže keď M-ko je 13, M-ko bude 14, O bude 15, P bude 16, Q bude 17 a R bude 18. Malo byť R-ko 18. Takže tam mám 13, 18. 13, 8, 13, 18. Teraz 7, 3, to je 10. To je teda, keď M-ko je 13, N-ko je 14, O bude 15 a P bude 16. Takže tam mám 16 a T sa bude 19, to bude 20. Aký je tam vzťah? Mám tam 7, 3 na písmenách 16, 20. 7 plus 3 je 10 krát 2 je 20. No. To by šlo len. Pri tom R-ku to nepasuje. Aký je tam vzťah? I je číslo 9 a P je 16. Mám tam 9, 16, 11. Ešte sa vrátim k tomu prvému. 13, 8. M je teda 13 a R bola 18. Aký tam nájsť vzťah? 21 na výšku. Trinásť osemnásť. Nevidím tu žiadny vzťah. Využijeme nápovedu s lidmi pro lidi. Buď ČSSD alebo KSČM. Dáme. Máme však 50 na 50. KSČM. V Južnej Amerike sa nachádza púšť Atacama. Ermitráž je v Petrohrade. Ešte stále mám tu napovedu. Šumava. Tam pramení Vltava. Grand Canyon, rieka Colorado. Ktorá z týchto riek tečie na Morave? Na Morave tečie Die. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, to bude 52. Orlík, to by mala byť Vltava. Ježiš v Nazarete alebo Betleheme. Ako sa volá muzikál? Krysar. Priamka nie je strana v trojuholníku.
Genesis, Peter Gabriel. Nie, Phil Collins. Genesis, Phil Collins. To som už sa myslím, že raz pomýlil. Mach Šebestová, 3. B. Lamanský prieplav, Veľká Británia, Francúzsko. 8, 6x8, 8x3, 8x8. Tu môžem získať život späť. 56, 56, 56 je modrý. 28, polovička. Tu je 56. Tu je 42. 42. No, aký to? Myslím, že som to niekedy vyriešil. Takže modré je 56. Aj 28. Tá spodná je tiež 56. Tam je 42. Dokopy to dá 72. 56. 72 zatiaľ. Osmička bolo 78, desiatka 72, dvanáska 84, dvojnásobok 42, dvanáska. Dám dvanásku 84. Taliansko. Najobvyklejší strom je smrek. M-ko je tisícka. Nočný let Exupéry, keď bol pilot. Život späť. Toto keď vyrovnám. Nie, to treba práve že vykriviť. Takto a tam. F-ko. Na ktorom hrade? Hrade bola zabitá babička svätého Václava Ludmila Tetina. Najväčší mesiac planety Neptún. Najväčší mal byť Titan, nie? Podľa názvu, ale je to Triton. Triton. Neptún, Triton. Život fuč. Je to blízko, dúfam, že získam späť. Riaditeľ školy Skinner. To je Norsko, čiže štvorka. Almaherské more. Netuším. Tichom Atlantickom. Dám tichý, to je väčšie more, tak Almaherské, dobre. Pokúsim sa získať 4 ťažké. Najväčšie letisko sveta. New York. Dáme New York. Atlanta. 3 životy. To už niekedy tuším bolo. Atlanta, dal som to tiež. Michelangelo robil malby v Sixtinskej kaponke. Stuttgart je v Nemecku. Atlanta je. Nepatrí medzi trpazličie Mars. Neumannova beh na lyžiach. Do štvorlisku nepatrí Mikeš.
Macocha, Moravský kras. Dukovany, Jadrova. Ktorý obrazok je rovnaký? Chvost, dvojka vypadá kvôli chvostu. Kvôli tykadlu vypadá štvorka. A tej guličke vypadá jednotka, aj trojka. Takže zostáva 5-6. Tu je nejaká veľká medzera, takže 6. Anna Zaňaková, Lucie Bíla. Beatles je Liverpool. Ježab, v Česine neznamená oblečenie. Ideme naskôr na pazuriky. Pazuriky nám jazujú 6 a 4. Takže zostáva 1, 2, 3, 5. Ideme na zobák. Malý zobák. Zostáva 2, 3, 5. Ideme na toto. To tam je všade. Chvost je zvláštny tu. Zostáva 2, 3. A teraz koľko ich je na vrchu? A konci 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, to tam je. Čím sa líšia? To je to nejaké také dvojka. Stále strieborná úroveň, 820. Veľkonočné vajce, začiatku jary, nového života. Nového života. Dobre. Gravitačný zákon Newton. Najvydávanejšia kniha na západe je Biblia. Takže sa to otáča. Takže biela bude tu. A biele srdce smerom nadol. To je jedine toto. Bčko. 5 hviezd. Jan Nepomucký. Dobre, pokúsim sa získať dva životy. Stredná, no. Najvyššie pohorie Slovenska sú Tatry. Mám dosť napoved. 4, 3, 2, 8. Násobiť 12, 16, nie. 7, 9. Keď to ščítam, 7, 9, 16, vynásobím dvomi. 11, 13. No, nepadne, či sa to, nebude to tak. 4, 3, 7, 10, odčítať, 1, 6. Čo by to mohlo byť? Takže násobiť by bolo 12 a 16, to je dokopy 28. 12 a 16, 28 plus 4. 28 a 6. Nasobiť nejako nepasuje, ščítovať 7, 10 nepasuje, odčítovať nepasuje, čo ešte môžem urobiť. Niečo vynasobiť 4 x 3 je 12, 8 x 2 je 16, to je 28. Vynásobiť 4 x 2 je 8, 8 x 3 je 24, to by šlo. 4 x 2 je 8, 7 x 3 je 21, asi som to našiel. 4 x 2 je 8, 5 x 2 je 10, 4 x 1 je 4 x 2 je 8, dobre, 4 x 2 je 8, to je 0, takže 8. Dobre, ktorá včielka sa dostane ku klietku? Vzdera to na Bčko. Lož má krátke nohy. Dobre. Život je späť, takže bude to dlhšie video. Toto chcem získať. Iba jedna otázka. Koľko ich bolo? 12.
Vyzerá to tak, 12 rozhnevaných mužov. Dobre. Dvojnásobok 30 v úlohách, to je veľký počet. Takže zajtra by som sa možno, že aj na tú zlatú úroveň mohol dostať. Šupka od pomaranča. Jeden rok. Pomaranč, jeden rok. Metafora. Poézie. Dobrá na oči mrkva. 10 bodov. No možno, že by som sa tu dostal aj dneska na tú úroveň. Ťažká. Kim Jong-un, Kim Jong-il, Kim Jong-il, Kim Jong-il. Amerika, Európa, tam je Atlantik. No, na toto som neprišiel, čo to je. Keď to sčítam, 27 a 11. To je dokopy 38. Keby som to násobil, to je 91. Keby som to násobil, 91. Len to keby som násobil, 91. A to druhé by bolo 56. Keď to čítam, 46 to nebude. Bude to 35. Takže... Takže nie. Toto sú pomerne veľké čísla proti tomuto. Nejakú dvojnásobok. Keď to dám dokopy, 11, 25, 38, 78, 84. To vyšlo, kontrola 11, 24, 38, 78, 84. Toto 11, 28, plus 80, 108, 114, 118, 188. 188, to nie je dvojnásobok. Keby to bolo 168, to je 89, 99, 106, 114, no je to 188. Pre dvojnásobok plus 20. Toto je zatiaľ 78. 78, 82, 85, 85, zatiaľ je to 135. Sú tu pomerne veľké čísla, 135 zatiaľ. Keby som chcel, aby bol súčet dvojnásobok, plus 2, no aj to vyzerá by nejako veľa, 178 krát 2. 8 2 je 16, 17, to by bolo 300 a plus 20, 396. 396 minus 135, 1, 6, 261. Také tu nič nie je napoveda. 282, 285. Dáme 282, 285. Prečo 285? Netuším. A to som stratil život. Koľko farieb? 3. Najrýchlejší vlak je Pendolino. Firma KFC Kanada. Alebo USA, z tých dvoch USA.
Som myslel, že to K má niečo s Kanadou spoločné, ale je to USA. Labradorské more medzi Kanadou a Grónskom. To sa mi zdá. Tomáš Plekanec. Keď to hokejista, tak dáme kladno. Eben McGregor nebol Bond. Ešte takých 200 miest. Stále mám dvojnásobok. Autorom knihy Pán prstenov Tolkien. Superman, novinár. Peter Parker. Superman je Clark Kent. Superman, Dido si milím, to je Superman, Spiderman. Takže Superman je Clark Kent. Superman. Ktorý zvení oceánu obýva Afriku, Áziu, Austráliu. Afrika, je tam indický, nie? Tri životy. Jún, január, február, marec, apríl, máj, jún je 30. Potom prázdniny majú 31. 92, 97. Kočarník alebo Zielenec. Zielenec. Dobre. To je ciferný súčet. 8, 9, 16, 21, 25, 32, 35, 43. Citroën Francúzsko. 7 pádov má český jazyk. Zebra. Čiernu a bielu. Frodo. Prsteň. Najľudnatnejšie miesto na svete. Tokio. Múdrejší ustúpi. Tu je písmeno chýba. Dve po sebe, takže jedno. Jedna medzera. Typujem, že dve medzera F. Dal by som G. Potom tri medzera H, I, J. Vyzerá to tak. Takže pes krát, pes plus pes, tuším štvorka, 4x4 je 16, nie. Že by až 5, 5 krát 5 je 25, takže pes je 5. 5 psov na druhu plus 5. Keby to bola štvorka, 4x4 je 16. Áno, mačka je 4. Mačka krát pes, to je 20. 20 tigrov plus 1. 21 tigrov. Takže tiger bude 3. Tiger krát mačka, čiže 3x4 je 12. Dobre, šanca získať životy späť. BDG. G je M. Tak čo skúsime? BG na B je 2. B je 2. Takže premeníme sa naspoň na čísla. Takže máme tam dvojku. G je 7. 2, 7. A N je 14. 2, 7, 14. 2x7 je 14. Vyzerá to byť na násobenie. G je teda 7. N je... N je 14. No, to by bolo veľké číslo, keby som to násobil. 7, 14. Alebo že by v každom riadku boli 7, 14. Tu násobiť ťažko.
Ideme ten druhý riadok, D je 4, J je 10 a R je 18. 4, 10, 18. Prvý riadok je 9, keď to sčítame 23. Druhý riadok 14 plus 18, 32. Aké mám nápovedy? Hlasovanie ostatných. Dvojité V. Dvojité V je veľké písmeno. Dvojité V. Som GNV. UPRST. U je 21. V je 22. Dvojité V je 23. Prečo 23? 7, 14, 23. Neviem. Najväčší ďalekohľad Českej republiky. To by bolo ťažko, že Grigarov, Andelov, Perku, to som nikdy nepočul. Iba dva životy. No, vidíme, či to prežijeme. Skener fyzikálnej, digitálnej. Kubánsky mochito. Pohľad z hora žltá a červená modrá vedľa seba. Žltá musí byť pri červenej. Červená, pri tom je žltá. Keď to otočím, dá sa to nejako. Žltá, červená. Červená, modrá sú iba toto a toto. Ale tá žltá má byť pri červenej, takže šeska. Ešte to som doba bral. Trojka. Ja vidím, tu sú. Nič sa mi to nezdalo, ale nevšimol som si to rovné. Iba jeden život. Mačiek nemá žiadnu srst. Sfinx. Niagarské vodopády. USA, Kanada. Maratón 42 km. Grécka vlajka, biela, modrá. Rachel. Jennifer Aniston, vyskúšam toto. Náhoda. Medzi hlodavce nepatrí Ježko. Ešte toto treba. Ťažká. Kedy vznikol futbalový klub zborovú kabel? 1913, rok pred prvou svetovou vojnou. Treba zbrojiť. Hekla je na Islande. Rozvadov Nemecko. No šanca získať jedna stredná, no to by mohlo ísť. Zatrafať za skoro Rakúska princera Maria Antonáta. Ludovít 16. Super. Moc som s tým nepočítal. Som zachránený. William Shakespeare nenapísal Sluha dvoch pánov. Slávna česká skupina Koller Lucie. Literatúra. Nobelová cena Seifert. Už som 500. No, 600. No, toto. 12, 17. Tak, 10, 20. Dokopy 40, 60, 69, 76. Tak je to 76, 9. Ako blbo som to dal, 20, 40, 50, 60, 64, 71, 78, 78, ďalší riadok 40, 50,
To je 60, 66. 78, 66. Ako keby o 12 menej. Toto 50, 60, 68, zatiaľ 75. Keď bolo o 12 viacej, 75. O 12 viacej tu bolo 90, takže mám také nič tu není. No. Čo skúsiť, ciferný súčet. 3, 10, 11, 13, 15, 19, 26. 26 ciferný súčet. Tu 7, 10, 12, 14, 21. 12 plus 7 a 29. Tu je 49. Neviem, čo to bude. Nejako ščíta 12 plus 22. 12 plus 22 by bolo 44. Toto by bolo 54. A dáme 5. Neviem. Štvorka to malo byť 29. 22. 30. Neviem prečo. Takže žiadne. 7, 2, 6 tam nebude. Jedno číslo správne a na správnom mieste. Jedno číslo správne, ale na špatnom mieste. Takže 5 tam nebude tiež, ako by to muselo byť rovnaký text. Takže nebude 7, 5. Takže končí to na 8, to už je jasné. Na 8 máme 3, 4, 8 jediné. Takže machulka, mašlička na spodu, trojka vypadá. 3, 3 vypadá, štvorka, trojka, štvorka, fuč, dvojka, fuč. Takže zostáva 1, 5, 6. 1, 5, 6, vybolenina nepasuje, vybolenina nepasuje, 6. Jedenáska penálta. Takže 9 a 9 je 18 plus 3 je 21, 2 nám zostali. 9 plus 2 je 11 a buď to môže byť 4, 4, tedy by nám 1 zostala, to nemôže byť, takže musíme to ísť do 29 a to je 9, 9. Takže zelená je 9. Dobre. Hradec Králové. Královohradecký je taký kraj. Ono, že Pardubický. No, je, existuje Královohradecký. Hlavné mesto Thajska je Bangkok. Prvý obrázok chýba. Bude tam niečo s domčekom a musí tam byť aj cesta. Takže by takéto niečo. Peťka. Peťka. Otec nemá. Má Merlin. Najbližšie v slnku je Merkur. Derby je značka motocyklov. Ktorý diel chýba, to je zlé. Kúsok modrého, veľa červeného, oranžového. Toto sa mi najviac pozdáva. Tento už je príliš. Ečko, to mi padlo prvé do oka. Opäť menej, o 10,
o 15, o 20, 41. Draslík K. No, toto neviem. Ale viem, že to bolo minus 1. Čo si pamätám. Černobyl 86. Sodík NA. Blížim sa k tej 500. Pre anglického šlachtica sa nepoužíva Don. To majú Španieli alebo Taliani. A život môžem získať? Veľmi ťažké. Ideme násobiť. 12×6=72. Kapibara. S rovnakým atmosférickým. To nie je najväčší hľadavec. Vyškov. Vymeníme. Veľký kormidelník Mao Tse-tung. Myokár, srdečný sval. Kosovo, Balkán. Menovanie celku časťou. Celku časťou synek ducha. Celku časťou synek ducha. Prezident Slovenskej republiky 5 rokov. Premiérom bol Čalfa. Dobre, život späť. A som v zlatej úrovni, ale mám málo času, tak možno, že predčasne to ukončím. A som to bol čaj. Václav Klaus dvakrát. Sapfo Lesbos. Dobre, som spokojný, to už môžem povedať teraz. Na Vianoce sa nepečie mazanec. Kontinent nie je Arktída. Najväčší český rybník Rožmberg. Obchodná cesta Európa, Sredozemná mora. Jantarová. Z jednotky do trojky, z trojky do peťky je tam diera. Sem bodo baječná leta, podsa, vivek. No, tuším súčet. Alebo 20, keď to všetko sčítam, 28, dostanem to, čo je v strede. 80-95. No, 36. Sú to mocniny. Päť minus 4 je 1. Jedenásť minus 8 je 3. No, mocnina tu je už iba 36, druhá, alebo 144. 8 minus 2 je 6, 6 na druhú. Počkaj, odčítať to? Niečo s deviackou tam už mi bolo. Mám napovedu. Vymeniť, alebo dám do 36. 7, 3, 8, 11. Láka ma tá 36. Nie. 144. To je tiež mocnina. Neviem prečo, ale na to by sa mohlo dať prísť, ale ponáhľam sa. Škoda. Posledný prezident Československa bol Havel. Ešte mám stále dvakrát toľko.
tradición, odpovednosť, prosperita. Dobre, musím končiť.